Jabloňová panna. Bol jeden mladý kráľ a ten rád chodieval do lesa na lov. Raz, keď zase jazdil po lese, ukrutne vysmedol. Studničku nenašiel, ale došiel k jabloni a na nej uvidel 3 pekné zrelé jablká. Boli na poli červené ako rubín a na poli žlté ako vosk, až sa na ne srdce smialo. Kráľ jedno jablko odtrhol, vytiahol z vrecka nôž a začal ho krájať. No len čo ho prekrojil, zrazu z toho jablka vyskočila panna, až bol kráľ celý omámený, lebo bola od hlavy po pety celúčička nahá a taká krásna, že kráľ jakživ podobnú nevidel. A keď vyskočila, hneď volala: Vodu, vodu! No skôr, ako sa kráľ z toho omámenia prebral, bola preč. Siahol po druhom jablku, vzal nôž a tiež ho prekrojil. A tu zase z neho vyskočila panna a tá bola tiež celúčička nahá, ako ju Pán Boh stvoril, ale ešte omnoho krajšia ako tá prvá, až bol kráľ údivom celý zmetený. A tá tiež vykríkla: Vodu, vodu! Nejaká voda tam však nebola a tak zmizla ako tá prvá. Kráľovi to bolo ľúto, ale potom si pomyslel, že aj to tretie jablko bude rovnaké. Odtrhol ho a schoval. Potom konečne došiel k hlbokej rieke. Postavil sa na breh, vytiahol to tretie jablko a rozkrojil a hneď z neho tiež vyskočila panna, ešte krajšia ako tie predtým. A keď zavolala: Vodu, vodu! Kráľ sa sklonil nad hladinu, nabral z rieky vodu a pokropil ju. A panna sa už nestratila. Ale keďže bola tiež celúčička nahá, veľmi sa pred kráľom hanbila a poprosila ho, aby jej požičal svoj plášť, nech sa ním prikrie. Keď mi slúbiš, že si ma vezmeš za muža, tak ti plášť požičiam, povedal kráľ, ktorý sa do krásneho dievčaťa zaľúbil na prvý pohľad. Panna sľúbila, že si ho vezme a kráľ jej plášť požičal. Počkaj tu, vrátim sa po teba, dodal, skočil na koňa a uháňal späť k svojmu zámku. A keď tam prišiel, dal hneď zapriahnuť 3 páry koní a vracal sa po svoju nevestu. Panna zatiaľ sedela na brehu a čakala na svojho ženícha. V tom, kde sa vzala, tu sa vzala, stojí za ňou ohyzná babizňa. Strhla z panny plášť a zhodila ju do vody. Tá sa za ňou zavrela a po panne nezostala ani stopa. Babizňa sa zahalila do plášťa a sadla si na breh. Keď sa kráľ vrátil, nemohol uveriť vlastným očiam. Namiesto krásnej panny na ňo čakala šeredná babizňa. Ale potom si povedal, že ho krásna jabloňová panna asi len skúša a tak nič nepovedal a vysadil babizňu na voz. Veril, že po svadbe sa zasa premení na krásne dievča. Keď prišli do zámku, dal vystrojiť veľkú svadbu. Všetci sa mu za chrbtom smiali, že si krásny a mocný kráľ berie za ženu takú špatu. Len kráľovi nebolo do smiechu. Keď išli z kostola, pozrel sa kráľ svojej novej pannej do očí, ale ona bola stále taká stará a škaredá ako prv. Kráľ sa veľmi zarmútil, ale stále dúfal, že je to len nejaká skúška. Keď prejde prvá noc, azda bude ešte krajšia, ako keď som ju videl po prvý raz. A keď druhý deň začalo svítať, s nádejou v srdci kráľ pozrel na svoju ženu, ale bola ešte škarečia a staršia ako včera. Kráľ sa rozhneval a už ju chcel dať zo zámku vyhnať, ale potom si to predsa ešte rozmyslel a povedal: Azda ma chceš ešte skúšať, počkám, až budem mať syna. Bolo mu čím ďalej, tým väčšmi úzko. Odišiel do svojej komnaty, zavrel sa a nechcel sebe nikoho pustiť. A keď tam celý zamyslený hľadiel oknom do záhrady, priletela tam biela holubička s červeným zobáčkom. Sadla si smutnému kráľovi na ruku, hrkútala a mala sa k nemu, ako by sa už dávno poznali.
A kráľ ju hladkal, boskával a spýtoval sa jej: Čože si mi priniesla, moja zlatá holubička? A ona odpovedala: Hrku, hrku, nemáš tu pravú. Tvoja panna v rieke leží, biela vlna po nej beží. Hrku, hrku. Tu bol ten kráľ z toho ešte smutnejší a na svoju starú babu nechcel ani pozrieť, a keď sa ho pýtala, čo mu je, nedal jej nejakú odpoveď. Druhý deň sa zase zavrel do svojej komnaty a sadol si celý zamyslený k oknu. Tu zase ako včera priletela tá biela holubička, sadla si mu na ruku, hrkútala a mala sa k nemu. Kráľ bol zase potešený, hladkal ju a boskával a pýtal sa jej, čo mu nesie, a ona mu zase odpovedala: Hrku, hrku, nemáš tu pravú. Tvoja panna v rieke leží, biela vlna po nej beží. Hrku, hrku. Ojízdna kráľovná žena začala niečo tušiť. Zaumienila si, že musí vyskúmať, čo v tom väzí. Keď sa kráľ zasa zatvoril do svojej komnaty, prikradla sa k dverám a nazerala cez kľúčovú dierku. A tak videla a počula všetko, čo holubička hrkútala. Babizňa sa rozúrila ako dračica, hneď bežala k poľovníkovi a prikázala mu: Biela holubica lieta do kráľovej komnaty. Tu mi dnes zastrelíš a prinesieš. Ak sa to nestane, prídeš o hlavu. Poľovník sa postavil v záhrade pod oblok a keď holubička vyletela, zamieril a zastrelil ju. Potom ju vzal, doniesol kráľovnej a tá ju na prach spálila. Tu máš, vravela, za to tvoje hrkútanie. Ale na mieste, kde holubička padla, zostali na zemi 3 kvapky krvi, malé a červené ako 3 koráliky, a tie sa pomaly zarili do zeme. Cez noc zapustili korene a keď ráno začalo svitať, bol na tom mieste tenučký jabloňový prútik. A ten očividne rástol, a keď bolo slnko najjasnejšie na poludnie, bol už z toho prútika pekný jabloňový štep. A keď slnko začalo zapadať, vyrástol na tom štepe nádherný kvet. V kráľovskej záhrade bol záhradník, ktorému po nebohej žene zostala dcéra a tá sa starala o kvetiny. Každý podvečer chodievala po záhrade s kanvou polievať a každé ráno prezerala, koľko nových kvetov rozkvitlo a ktoré povedli. Keď uvidela mladú jablonku, veľmi sa začudovala. Kde sa tu vzala? Lámala si hlavu. A keď zdvihla hlavu a zbadala ružový kvet, od radosti zaplesala, ale potom sa zarmútila a vravela: Škoda, prekrásny kvietok, že z teba už nejaké ovocie nebude. Bola už jeseň a zo strníc začal fúkať studený vietor. A tak ten kvietok odtrhla a dala si ho za okno. Druhý deň skoro ráno šla zase robiť do záhrady a keď sa o chvíľku vrátila domov, prekvapene zostala stáť vo dverách. Posteľ ustlaná, izbička pozametaná, stôl a stoličky čisto umyté a na polici i v truhlici všetko v najlepšom poriadku. A predsa nič z toho ešte sama neurobila a nikto tam medzi tým nebol. Hľadala po všetkých kútoch, ale márne. Nikoho nenašla. Na druhé ráno, keď sa vrátila zo záhrady, to bolo zase tak. Uslaté, pozametané a umyté a nikde nikoho, kto by to všetko urobil. I zaumienila si, že bude striehnúť, kto k nej chodí. Podvečer náročky rozhádzala všetku bielizeň v truhlici, vytiahla z police misky a hrnce a sem tam poliala a ušpinila stôl i podlahu, len aby zajtra bolo veľa práce. Ráno potom vzala kanvu a tvárila sa, že ide do záhrady. Zatiaľ však zozadu obišla dvorček a zadnými dvierkami vklzla do pitvora, aby sa cez kľúčovú dierku pozrela, čo sa v izbičke bude diať. Tu videla, ako sa z toho jabloňového kvetu urobila prekrásna panna, krv a mlieko, ale celkom nahá. Tá sa hneď aj dala do práce. Natriasla periny, ustlala,
usporiadala misky a hrnce na polici, utierala stôl a stoličky a keď bola v najlepšom, otvorila tá zahradníková dcéra dvere a vkročila do izbičky. Tu tá panna, ako by sa bola zľakla, volala: Vodu, vodu! A ako to dievča kanbu s vodou v ruke držalo, pokropila ju celú až od hlavy po pety. Panna sa aj za to srdečne poďakovala a prosila ju, aby jej požičala šaty, ktoré by si mohla obliecť. Dievča to hneď ochotne urobilo a potom bežalo ku kráľovi a všetko mu vyrozprávalo. Keď to kráľ počul, vstal a ponáhľal sa ako na jeleňovi do záhradného domčeka a aj hneď svoju krásnu pannu spoznal. A tá mu rozpovedala, ako ju tá čarodenica babizňa do rieky zhodila a potom kráľa podviedla, že oni boli 3 sestry, kráľovské céry, a ona z nich najmladšia, že ich tá babizňa zakliala v hustom lese, kde kráľ tu jablon našiel. Ja som síce už na slobode, pravila, ale moje sestry musia ešte tak dlho ako biele holubice po svete lietať, kým tá babizňa bude nažive. A hneď aj oknom prileteli 2 biele holubičky, sadli si sestre na plecia a hrkútali a krídelkami trepotali od radosti, že je sestra na slobode. Kráľ sa veľmi nahneval, rozkázal tú babizňu likovými povrazmi spútať, aby im neunikla, a upáliť, až z nej nezostalo nič, len uhoľ. A tie biele holubice sa hneď premenili na krásne panny a všetky 3 sestry sa objímali a plakali od veľkej radosti, že sú už vyslobodené. Potom dal kráľ vystrojiť novú veľkú svadbu a nebolo mu pri nej už pri srdci úzko, ale bol veselý a rád so svojou krásnou mladou panňou. A potom boli spolu šťastne živí dlhé roky a ak neumreli, žijú spolu šťastne ešte dnes. A čo robili tie druhé 2 panny? No teda, môj Bože, keďže boli také krásne a navyše kráľovské céry, vydali sa a boli tiež šťastné.